Pri spinovaní vlastne môžete vychádzať z toho, že si napíšete tri rôzne druhy titulkov, tri rôzne druhy opisov alebo kľúčových slov. Môže to byť nielen 3, x, y, 10, 20 typov opisov a tak ďalej. A tie vlastne v tomto špeciálnom formáte v týchto špeciálnych zátvorkách vlastne s týmto špeciálnym oddelovníkom si ich takto naskladáte do textu a potom ich vložíte do nášho programu. Ide o to, že môžete to robiť vetu po vete, avšak môžete ísť ešte dovnútra do tzv. Hlbšieho spinovania alebo nested spinning. To znamená, že zatiaľ čo tu mám jednu verziu servis mobilov zvolen, tak vlastne túto verziu môžeme rozpísať ešte do väčšej hĺbky. A tu vidíte, je to servis alebo opravy mobilov alebo telefónov. Zvolen alebo Banská Bystrica. Už len vlastne týmto rozdelením vlastne po dve kombinácie vlastne tento horný titulok viete rozdeliť na 9 ďalších kombinácií. V podstate tu nejde ani o Google, že niekto môže povedať, že Google vlastne dáva dole ležať katalógy, vkladanie do katalógu je blbosť a tak ďalej. Tu ide hlavne o váš biznis, pretože nikde na internete nesedia ľudia, ktorí len čakajú v katalógoch a pozerajú, kedy sa tam zjaví nejaká stránka o oprave mobilov vo zvolenie. Hej. Vlastne ide o to, že ten Google ako prehľadávač to prečíta a vlastne všetky tieto kombinácie týchto slov, keď sa nájdú v určitých katalógoch, tak vlastne sa zvýraznia potom a v Google. To znamená, že nejde ani tak o Google, ale ide o váš vlastný biznis, keďže slovenčina a čeština sú jazyky, ktoré majú množstvo modifikácií, mäkčeňov, diakritika, bez diakritiky, skloňovanie, časovanie. To znamená, že tých fóriem a to množstvo kľúčových slov, ktoré ľudia na Slovensku hľadajú, je obrovské. To znamená, že vlastne týmto vnútorným spinovaním slov a synonymizovaním slov si pomôžete hlavne vo vašom biznise, nielen urobíte radosť majiteľom katalógu.